Čaute ľudia, to je nové video na tomto kanáli a je to z hry Grow Your Country. A takto tu proste papáme tieto guličky na zemi a môžeme aj jesť ostatné krajiny a tým zväčšujeme svoju krajinu. Tým, že ja som Slovák, tak mám Slovensku túto gulu, ale tu, keď tak tu bolo daily a tu bolo 25 000, kebyže ste sa pýtali, že som hral nejak, že podvádzam, tak ono to bolo, tam bolo daily, proste daily, tam toto. Čiže tu môžem napríklad zjesť, neviem koho idem, až 48 000, napríklad týchto môžem jesť takých drobných a potom budem mať viac. A vyplatí sa to viac jesť tých drobných, lebo budeme mať viac týchto lepšie ako proste tu len toto, napríklad týchto 10 000. Nie je to až tak veľké, ale je to good. Je to good. A ideme na to. Ideme tu zísť napríklad Fínsko. Dobre, máme ho. Je tu ešte Chile. Ideme zísť Chile, Francúzsko, týchto všetkých popapáme. Tu ešte nie je taký veľký, aby som ho zjedol. Je to Amerika! Čiže medzi s Amerikou, sme väčší ako Amerika. Čiže hej, je to nejaká, neviem, či to je za krajina vôbec. Hej, ono 240, 250, že každému som sa nemohol vyhýbať, a on, ak to chytí, tak už proste je to vin. Tohto by som zjedol. Tu sú nejaké rewardy. Po 5000 a ešte tu máme aj ten spin, nejaký wheel. Tak ideme ho roztočiť. Čo nám padne, čo sa nám zväčší tá guľa, neviem. Ale trebalo by nám ju zväčšiť. To sme nejaký surprise. Si. Tohto 100 000 nám treba zjesť. Výborne, či teraz môžeme zjesť aj toto. A máme 500 000. Budeme sa snažiť v tomto dielu dať 1 milión. To bude to dielo hlavné. Alebo 2 milióny. To je jedno. Čakajte, skontrolujem, ako funguje ten program. Funguje, je to výborne, funguje OBS-ko. Dobre. Čiže takto tu ideme zjesť všetkých. Mohol by som dať aj skôr, no tak vidíte, mám 2 robuxy, no nie, som cooked. Čiže asi tak, druhý má že 42 000, čiže úplne asi nič. To také nemôžem očakávať, ale keď sa dá to spájať, to dobre, tak to je asi 100% win. Hej, lebo tu je 100 000, hej, ja ho zjem jak nič. Ja ho fakt zjem jak nič. Proste mňa sa či od tohto naháňať, on môže byť rýchly, aký chce. Ale on ma nedobehne. Trochu sa mi to seká asi. Jop. Tak to máme... Je to... Tak 20 000 heba. Tohto tu veľkého by nám trebalo zjesť. Budem mať o chvíľu gift a tu je plus 10 000, čiže asi good. Tak view je asi, neviem ako často je ten view, či to je každý deň alebo je to po nejakom čase. Ten daily tu je to iba maličko. Môžem mať asi aj nejaké čiapky. Mám aj koleny, či si môžeme kúpiť čiapku. Kúpime si napríklad toto. Hej, akože vyzerá so good. Máme za chvíľu 1 milión. Ja kontrolujem v kuse toho OBS-ko. Je to docela dobrá hra. Na to. Sú tu dvaja nad 100 000, čiže akože klobúk dole asi pred nimi.
Lebo akože ja som to tak dal, ale ja som to dal kvôli tomu, ja som dostal spítku z toho Viu. Akože som z toho Viu dostal ten darček, ale z toho darčeku mi predala asi spítka, lebo som išiel rýchlejšie, ja som ho ľahko dobehol. Čiže spravím z tohto 200 000 milión, čiže to bude docela dosť. Ideme za Holandskom. Ideme ho zjesť. On sa bude musieť otáčať, alebo niečo robiť. Má tu 1,5 milióna. A to už je veľmi veľa. Má 5, už má cez 0,5 milióna, ale ja mám 1 milión, čiže ja asi nepotrebujem nič. Zatiaľ som chill. Hej ja. Capek určite ma nestíne, lebo druhý má iba 6 000, ďalší má, tretí má iba 100 000. Čiže to je dosť málo. Jedine, že bol za Robuxy ten 1 milión. To už by mňa naháňal, lebo to už by mi to bolo dosť. To je plus 5% size, aha, každých 60 sekúnd. Už ho zadobieha, už ho musím náhňať, už surné je to teraz. Už je iba 100 000 za mnou. A máme za chvíľu. Je to tam, máme milión. Čiže je to tam. Je to good. Teraz tam mať. Jak sa mi to seká, neviem, prečo mám taký ping teraz. Lebo sa to seká je moja, bo ostatné mi idú normálne, ale... On fakt dobehne. Ja normálne hovorím, no dobehne. Ja som cooked. Capek extrémne rýchlo zberá tie pointy. Ja ho nestíham ani doháňať, kamo. Tu sú nejaké levels. Ja ho nechám asi na chvíľu. Store, tu sú nejaké asi somariny. Ja som zobral. Nie. Máme jeden free revive, dobre, tak vyskúšame ten free revive. A on má 2 milióny. To sme cooked. Začneme asi len utekať, no. On bude chcieť ísť za nami. On bude chcieť. On je nejaký rýchly extrémne. OK. Tak sa respawnujeme od začiatku. Capek nás predbehol to rýchlosťou, čiže asi tak. A toto je koniec tohto videa, tak ahojte, čaute.